kto ti vlastne dal také meno? Draha. To neviem. Otca ani matku som nepoznala. To meno je výnimočné. Mne pripadá celkom obyčajné. A odkiaľ si vedela o tejto jaskyni? Občas sa mi jednoducho stane, že určité veci skrátka cítim. Prisahám na Bohov, že o jaskyni mi nikto nepovedal. A okrem toho, deje sa s tebou ešte niečo? Nerada o tom hovorím. Väčšinou ma ľudia potom vysmejú, alebo ma chcú zabiť. Vyznám sa v bylinách. Viem, čo pomôže na kašel či horúčku. A čo ešte? Ešte dokážem hovoriť so zvieratami. Aj podľa vás som blázon. Zdá sa, že som mal pravdu. Také meno človek nedostane len tak. A čo to znamená? Že sa toho budeš musieť ešte veľa naučiť. Dostala si veľké dary. Bojne Mokoš.